Ľubo s Milanom nesú rybu zo zátoky. Fúha, vyzerá dobré. Vyzerá dobre toto. Ten veľký mincier, ten je vynulovaný. Usmej sa, Hamšo! A ne, jak slnečko na Hanoj. A nesere, ani tá udica. No, to je satisfakcia za prúd. Tomu zobral kaprík. Čakaj. 13 kilo. Robíme nejaké foty, chyť ho. Ukáž ho, Chorváta. Má tú hlavu takú úseklú, že? Taký úseh, taký jak... Hrboidný. Hrboidný, Ľubo ho nazval, že hrboidný. Dobre. Pekný. Dobre, ešte ho cvakneme na foťáku. Pekný šupinačik. Super. Najprv to muselo zakaliť, že? No, to dymové efekty teraz dáva signály. Čo zjedol? Vieš čo mám v tom strašnom smrade? Počkaj, v ponožkách. Starú bojlu ešte z Chorvátska spred 3 rokov. To ty komplexy? Komplexy sú preč. No dobre. Po nočnom dáždiku troška tradičného materiálu. Na celý rok. Čože? To áno, museli sme niečo zmeniť. Našoj sreći digni ćemo čaše I onda kad ne bude nas bio. No tak po dlhej dobe troška lepšia ryba, no po dlhej Ješko mal v noci 13, 12,5, 6, 7. No teraz Milan 7, 8. Pekný kaprík. A už by sa mohli pohnúť aj tých väčších, lebo tých do 5 kg máme nachytaných už 100 kg. Kvôli bridlicovej hrane je nutné chodiť po rybu na loďke. Výškový rozdiel podľa sonaru cca 4 metre, pomerne ostré. A nad bridlicovou hranou ešte kríky. Tak, šikovná osmička.
Rybka z korytka. Rybka z korytka. Dobrá ryba. Dobre skalica. Dáš mi aj fotečku? Dáte, budeme také všetko fotiť? Dobre. Po nočnom daždi celú noc pršalo, blata po členky, ale zdá sa, že trocha to rybám pomohlo, lebo troška sa pohla väčšia ryba. Tak tieto mraky kombinované s hrmením neveštia nič dobré. Zatiahlo sa, ochladilo, ale zase uvidíme, čo to spraví s rybou. Płacze se pisme nasze I onda kad ne bude nas bio Płacze se pisme naše Po búrke krásne slnečné ráno. Podarilo chytiť za noc 6 alebo 7 kaprov cez 10 kg. Najväčší bol Milanov 15 kg 20. Už to dá sa, že sme sa prehryzli tými menšími rybami. Všetko je dole, hej? Jadro celi toči vína I neka I japanka Zafrkaju Marina Svino zmija su zavrca Záber počas fotenia. Kvôli potopeným stromom prakticky pre každú rybu treba ísť do člna. Priča se o športu, o politici A za bojizni zapit Ni na bravanci svi Kad se laže, lažu svi Čitela je najbolji Baš je luda klapa naša Zvao sam i mudrijaša Pri fotení a zdolávaní prvej ryby záber na druhú Milanovú udicu. Niekto si vie vybrať, koho si zavolá na ryby. No to pomaly robíme full service. Milánek je v diaľke na lodičke. Ko se mrzi, ako boli, znamo se I posvađati, pa si tome zapivati. Musím zaseknúť, lebo tretí záber. Jedna prvá ryba z tých troch záberov už je na brehu. A ďalšia sa priváža. Ale ešte je bojovný. Ešte by si vrdejú. No po takých 7-8 kg. A prdí. Prosím? A prdí. A prdí na nás. Na nás prdí. A hadi taký prdí?